Dobrý deň, sledujete Štúdio Teátry. Ceny rastú, ekonomika sa zadrháva a mobilita sa mení rýchlejšie ako STK kontroly. Aký to má dopad na trh s automobilmi? O tom si už viac poviem so Samuelom Jesenským, obchodným manažérom spoločnosti Avis, ktorého už vítam v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Jesenský, ľudia v tom nemajú úplne jasno. Povedzme si na úvod, aký je najväčší rozdiel medzi operatívnym leasingom, dlhodobým prenájmom a kúpou auta. Rozdiel medzi dlhodobým prenajmom a operatívnym leasingom je v podstate iba v dĺžke viazanosti a účele použitia toho vozidla. De facto však ide o úplne rovnaké služby s rôznym názvoslovím, pričom ľudia si aj radi zamieňajú tieto názvy jeden za druhý. Ani z účtovného, ani z právneho titulu neexistuje medzi nimi žiaden rozdiel. Je fajn z pohľadu používateľa alebo teda z pohľadu toho prevádzkovateľa aj využívať obe tieto služby, aby diverzifikovali svoje portfólio a dostali sa tak ku viac zákazníkom a čo najrýchlejšou cestou. A čo sa týka rozdielu medzi tými produktami a samotnou kúpou, je najmä v tej ich filozofii, čiže mať naozaj všetky náklady a všetky služby zahrnuté v cene, nemať teda žiadne starosti s tým vozidlom a naozaj iba platiť jednu mesačnú splátku. Takže tam hrá rolu ekonomický aspekt. Prečo z tohto možno aj pohľadu sa dlhodobý prenájom stal taký populárny? Dlhodobý prenájom ako taký sa stal určite populárny najmä vďaka jeho flexibilite. Operatívny leasing je určite známejšia služba, je populárnejšia služba ako dlhodobý prenájom, Avšak je stabilný, ale nie je tak flexibilný. Jeho viazanosť spravidla trvá v rokoch. Povedzme, tá štandardná viazanosť je niekde od 3 do 6 rokov. Zatiaľ, čo dlhodobý prenájom ľudia vyhľadávajú vďaka tomu, že tá viazanosť je počítaná na mesiace. Povedzme, 3 až 12 mesiacov je taká štandardná viazanosť. Niekde presahuje do doby 2 rokov, ale teda je ďaleko flexibilnejší. A využíva sa napríklad aj na preklenutie medzi rôznymi operatívnymi leasingami. Využíva sa na rôzne sezónne projekty, využíva sa pre zamestnancov, ktoré sú zamestnaní na dobu určitú alebo na nejakú fixnú dobu. A v čase, kedy nám tá ekonomika tak mierne stagnuje, tak je to vhodný model aj pre tie spoločnosti, ten dlhodobý prenájom, pretože neviaže ich ako klientov a zároveň neviaže ich kapitál. Jedna z ekonomických poučiek hovorí, že firmy nechcú vlastniť, ale používať. Platí to aj pri automobiloch? Určite áno. Tento trend stále viac napreduje aj na trhu s mobilitou. Nakoľko to tradičné vlastníctvo vozidiel už ide mierne do úzadia. Ten pomer sa začína trošku preklapať už smerom k práve k tej službe, teda k tomu operatívnemu leasingu alebo dlhodobému prenajmu. Dôvodov je viacero. Jeden z nich je určite komfort toho klienta, čiže naozaj nemusí sa starať o služby, nemusí sa starať o amortizáciu, nemusí trpieť to riziko napríklad prepadu hodnoty pri predaji toho vozidla. Čiže to je ten jeden dôvod a druhý dôvod je určite aj to, že nám rastú náklady na život, rastú všade, rastú nám ceny tovarov, ceny práce, ceny služieb a tie spoločnosti sa uchyľujú k tomu hľadať tie predvídateľné riešenia. Čiže naozaj mať predstavu o tom, koľko a ako dlho to budem platiť, čiže mať tam naozaj nejakú tú fixnú splátku. A preto sa vlastne obracajú na expertov, ktorí im to vedia ponúknuť, ktorí majú tú službu kvalitnú, digitálnu a rýchlu. Ako hovoríte, trh s automobilmi treba chápať v kontexte aktuálneho diania. A ekonómovia čoraz častejšie dnes skloňujú slovo stagnácia, to znamená pomalý ekonomický rast, takmer žiadny, vysoká inflácia, pomalý rast miest. Ako toto ovplyvňuje správanie firiem zákazníkov? Ovplyvňuje to výrazne správanie zákazníkov. Zákazníci sú určite viac racionálnejší, sú opatrnejší vo veľa smeroch a čo si dovolím tvrdiť, na slovenskom trhu sú zákazníci oveľa chudobnejší. A je to práve preto, že ako ste spomenuli ten výraz stagflácia, že ten trh stagnuje, čiže ekonomika nerastie ako taká, ale náklady na život nám rastú enormným spôsobom. Ceny sú vysoké a mzdy to nestíhajú dobiehať.
Preto vlastne ten prenájom alebo operatívny leasing je aj takým novým trendom, ktorým sa uchyľujú tí zákazníci, pretože nechcú si vyjazať zbytočné peniaze v tom vozidle a zároveň rozmýšľajú, ako kde ušetriť. Vidíme to všade, vidíme to v potravinách, vidíme to v maloobchode, vidíme to v službách, že ľudia si odopierajú veci, ktoré možno nepotrebujú a ktoré sú pre nich možno príliš drahé, čiže sa aj pozerajú po lacnejších alternatívach a jednou z nich je určite aj to, že to auto budem splácať. Čiže rozložím si ten náklad na vozidlo v čase a tým pádom neminiem všetky tie svoje peniaze nasporené ihneď, ale outsourcujem tú službu od nejakých profesionálov. Ako teda hovoríte, pre mnohé firmy je nevýhodné si kupovať vozidlo. Aké výhody má operatívny leasing alebo prenájom pre firmy, ktoré dnes bojujú s nákladmi, s vyššími cenami a možno aj s ekonomickými problémami? Už som to trošku načrtol, ale ja si myslím, že my si myslíme, že ten zásadný problém kúpy alebo finančného leasingu na vozidlo je práve to zaťaženie cash flow firiem alebo jednotlivcov, pretože musia investovať podstatne vyšší kapitál na začiatku pri obstaraní toho vozidla. Zatiaľ čo služby alebo produkty, ako je dlhodobý prenajom a operatívny leasing, sú služby bez akontácie, alebo teda s akontáciou dobrovoľnou. Akontácia, rozumieme, peniaze, ktoré musím na úvod vložiť, aby som si následne nejak ponížil tú splátku. Čiže to je určite jeden aspekt a potom je to určite administratíva, ktorá tým spoločnostiam a jednotlivcom odpadá, nakoľko o všetko sa stará práve ten poskytovateľ tej služby. A za mňa aj veľmi významný faktor je práve už spomenutý ten prepad z ostatkovej hodnoty vozidla, kde je to riziko prenesené na poskytovateľa služby. Čiže mňa ako odberateľa de facto netrápi, či to auto stráti v čase na hodnote, pretože to riziko preberá za mňa ten poskytovateľ. Trh s automobilmi v posledných rokoch prešiel viacerými krízami. Mali sme tu koronakrízu, potom nedostatok čipov, neskôr vojnu na Ukrajine, narastla tu inflácia, autá sa predražili. Ktorá z týchto udalostí najviac zmenila trh, alebo komplexne to môžete zhodnotiť? Myslím si, že každá z týchto udalostí, ktorú ste povedali, zasiahla ten trh veľmi výrazne a rovnako. Celé to začalo covidom v roku 2020, kedy sa de facto fabriky zavreli, tá logistika úplne skolabovala, no zostali sme všetci sedieť doma, čiže ten trh maximálne zastal. Následne, keď sa ako tak začal hýbať, prišla hneď čipová kríza, kedy nedostatok polovodičov opäť odstavilo či už výrobné linky, alebo už aj vyrobené vozidlá na tých parkoviskách, a to boli počty v 100 000, ktoré nemohli byť expedované tým zákazníkom. No a následne v roku 2022 prišla vojna na Ukrajine, ktorá opäť ten trh zasiahla veľmi výrazne, či už z pohľadu surovín alebo energií. A v podstate od tohto momentu sa ceny vozidiel na slovenskom trhu nezastavili a radikálne rástli, k čomu sa následne ešte pridali dane na Slovensku, či už transakčná daň, ktorá je od tohto roku, alebo už v minulosti to bola daň z poistenia. Náhradných dielov je takisto veľký nedostatok, čiže ich cena rastie. Toto všetko vplývalo na tých výrobcov automobilov, čiže tie výroby sa extrémnym spôsobom stiahli, zmenšili a tie autá tým pádom začali radikálne rásť na hodnote. Aj tieto krízy sa podpísali po to, že verejný dlh Slovenska prudko narastol k 60% výkonu ekonomiky. Vláda sa snaží konsolidovať a jedno z opatrení od budúceho roka je aj obmedzenie odpočtu DPH na firemných autách. Ako sa toto opatrenie podpíše aj v rámci vášho biznisu? Toto bude výrazná zmena na trhu s mobilitou a ako ste to už sám povedali, ten odpočet, alebo teda takto v 3. konsolidačnom balíku vláda schválila odpočet 50% odpočet DPH pri služobných vozidlách, ktoré sa budú využívať aj na súkromné účely. Čo to znamená?
firmy, ktoré nedokážu dôkladne zdokladovať to, že to využitie je naozaj iba na firemné účely, budú dostávať naspäť iba 50% DPH. A nie je to len o tej DPH, ktorá teda predraží tie vozidlá, čiže ten náš výpočet je niekde na úrovni 14% cca, kde to auto sa predraží tomu klientovi. Ale aj to samotné dokazovanie toho služobného vozidla bude náročné, pretože vláda vyžaduje GPS zariadenia, vyžadujú teda telematiku, z ktorej iba exportom tých dát bude možné dokazovať to služobné využitie. To sú všetko zariadenia, ktoré tam treba inštalovať do aut a zároveň predraží ich? Presne tak. Ako ste povedali, predraží to tú službu, alebo teda to vlastníctvo vozidla, povedzme. Ale na druhej strane veľa firiem tieto zariadenia ani nevlastní, tým pádom by neboli od 1.1. schopní vydokladovať teda to využitie tých aut. Aj preto si myslíme, že je to taký krok ku koncu éry toho tradičného vlastníctva, kde sa ľudia alebo teda firmy naozaj budú obracať na expertov, ktorí majú ten background, to portfólio a tie skúsenosti. Takže budú firmy viac sa utiekať k prenajmom? Očakávate? Určite áno, sme o tom presvedčení. Po akých autách je dnes najväčší apetít? Hovorí sa, že už sú to nie také tie veľké autá, ale možno skôr menšie, aj lacnejšie. Ako to vnímate? Nekonkretizoval by som to na nejakú presnú značku alebo typ vozidla. Ako som už teda viackrát spomenul, skôr si myslíme, že ten trend je uberať sa práve smerom outsourcovania tej služby, čiže prenajmu. Ale ak by som naozaj mal povedať niečo k tomu, že aké vozidlá sú teraz sexy, a ľudia stále viac pozerajú na cenu. Čiže určite pozerajú, že vyberem si také alebo onaké, ale skôr sa pozriem na to, že koľko to auto na konci dňa stojí, či už mňa alebo moju rodinu, mojich priateľov. Aktuálne si dovolím tvrdiť, že každý má hlbšie dovačku, či už jednotlivec alebo firma, a teda preto naozaj sa pozeráme po tých cenách, ale nie je to vždy iba o tej cene. Veľakrát, pokiaľ ten zákazník hľadá, koho si vyberie na trhu, či už toho operatívneho leasingu alebo dlhodobého nájmu, rozhoduje u neho aj kvalita tej služby a rýchlosť, akou dokáže reagovať, lebo doba je extrémne dynamická, takisto ľudia sú rýchli a to isté vyžadujú aj od tej druhej strany. Pokiaľ sa tomu človeku niekto neozve do hodiny, je schopný už o hodinu klopať niekde na iné dvere a už si pýtať tú ponuku. Čiže aby som to tak zhrnul, nemyslím si, že sa ľudia uchyľujú k nejakým konkrétnym značkám, modelom, ale skôr je to naozaj, že hľadia na tú cenu, na tú kvalitu a na rýchlosť toho dodávateľa. Samozrejme, nikto nevie, ako sa bude trh s mobilitou vyvíjať. Máme tu nové trendy, máme tu rôzne technológie. Keď sa ale pozriete do blízkej budúcnosti, či už 5 alebo 10 rokov, čo by podľa vás mali firmy urobiť, aby sa pripravili na tieto zmeny? Rozhodne by mali analyzovať svoje flotily vozidiel. Ak sa teda rozprávame naozaj iba o tom trhu automobilov, že veľakrát firmy nemajú 100% predstavu o tom, koľko ich to auto alebo tá flotila stojí. Pokiaľ sa pozrieme na servisy, pokiaľ sa pozrieme na úroky z financovaní, pokiaľ sa pozrieme na, povedzme, pohonné hmoty a pokiaľ toto všetko naščítame, tak naozaj veľakrát nemajú tí jednotlivci alebo firmy úplnú predstavu. Čiže rozhodne analyzovať. A ten druhý bod by bol nečakať vzhľadom aj na konsolidačný balík. Sme presvedčení o tom, že rok 2025 je ešte rokom o rozhodnutiach. Čiže naozaj neváhať s tým, rozhodnúť sa teraz, a tak ako príde konsolidačný balík, príde aj každoročne zvyšovanie cien, takže určite je rok 25 rokom, kedy treba pristúpiť k tej realizácii. A to posledné, čo by som povedal, je myslieť strategicky. To vlastníctvo auta je naozaj, alebo to auto samotné sa naozaj stále viac stáva službou ako nejakým majetkom alebo vlastníctvom. To ide už naozaj do úzadia a ten prenájom alebo operatívny leasing je služba, ktorá by mala byť z nášho pohľadu outsourcovaná. Rovnako ako je to napríklad teraz IT alebo účtovníctvo, kde by naozaj ľudia mali vyhľadávať profesionálov, ktorí majú za sebou
históriu, majú stabilitu na tom trhu a vedia udávať ten trend. Hovorí Samuel Jesenský, obchodný manažér spoločnosti Avis. Pán Jesenský, ja vám ďakujem, že ste si našli čas a prišli ku nám do štúdia. Ďakujem a pekný deň prajem.